Nazdar ľudia, dneska vás zdravím u krátkom videi, kde vytrolíme môjho brata na serveri. On musíme byť tichšie, aby nás nepočul. Našťastie je vo vedľajšej izbe, takže nič o tomto natáčaní nevie. Stačia nám kamene a hlina, kto si na tom zapracuje. To je ten jeho cigánsky most. Tu máme jeho dom. Uvidíme, či nás padá. Našťastie robí vláča v tom posranom stole. Tak, musíme byť potichu. Možno to ani není. Asi aj na záchode. Ešte nás nezbadá, asi má vypnuté zvuky. Samozrejme, že je to krátke video, lebo ho tu len vytrolíme. Musíme byť ticho, asi nás už zbadal. Už nás zbadal. Preč, do keľu. Som to nemal spraviť. Už nás chytil. Pomoc! A to tak má vstup zakázaný, lebo ho zabijem. A zoberiem všetky veci. Takže čo by som k tomu videu ešte dodal? No, že toto je moja luxusná záhradka, aj so sedačkami, kde sa opalujem, lebo som moc bledý. Vidíte? Čo pozeráš, ty sedlák? Dobre, teraz by sme vám mohli ukázať mapu našej dediny. Takže tu máme domček, to biela točka som ja. Toto je samozrejme, že môj prístav. Tunak zarábam, predávam, požičiavam mudice za 2 dia a člny za 1 dia. Dia sem hádžu, pozriem sa. Jak to mi tam hodil. Prax osvietujúca. Pozriem, kde sa. Nevadí, ľudia mi tam hádžu hocičo, ale keď tam uvidím emerald, tak sa poteším. Keď tam uvidím hlinu, tak sa nazlobím. Tak. Moje dolné poschodie ste už asi videli. Som si tu musel dať ender chestku, aby ma nejaký cigán nevykradol ako vtedy. Minule ma vykradli, ale našťastie som tie dia dneska získal naspäť. Dneska by mi mal admin spraviť tú resku, len asi nepríde. Neviem ešte. Som si nič nedal piecť. Ideme si vyrobiť tie glowstony. Do keľu. No to nám už nevyjde. Tak. Ja viem, že točím krátke videá, lebo nič ma nenapadá, aby som netril ma, čo nevie písať. Voľaký dom, už sa asi dostával. Tu býva asi Vojta, môj kamarát, ktorý mi s hocičím pomáhal. Pozrieme sa, aký to má domček. Ideme dnuka. Že je v truhlici. No, mohol by som mu niečo čorknúť, ale nie pred kamerou, aby som sa nezahambil. Viete, ja si takedy niečo zoberiem, keď sa mi to zapáči. Nie som kolektoman, ale Minecraftman. Takže na budúce si ukážeme, ako ťažíme hocičo, čo nájdeme, hlavne železo, to sa mi líbi. A ešte vám chcem povedať,
že čaute.